kontrolovaní časomiery. A už vám nič nebráni k tomu, aby ste predviedli, čo je vo vás. Nech sa páči, tráť je vaša. Nádherné, za pár sekúnd dokončené. Počkáme si na výsledný čas z ľavého prúdu. Z pravého už vidím, je to 16:04, páni. Poďte, dokončite to, ide vám o veľa. Veľký potlesk, pretože aj o tom toto je 48,94 je čas, ktorý pánom Zvidrian budeme zapisovať. Lepší, pravý 16:04.